Mám pre vás must-have produkty nielen na leto, ale v lete potrebujeme ešte o niečo viacej do svojej batožiny iba zhrabnúť a zbaliť aspoň nejakú leave-in starostlivosť. Všetky tieto 3 produkty používate či už na suché alebo na mokré vlasy. Vydrží až 72 hodín vo vlase. Okrem toho, že vlasy teda hydratuje, tak vám ešte dokáže lepšie udržať tvar, ktorý chcete vlasu prepožičiať. Máme tu ďalší krásny Dream Long. Môžete ho kľudne doplniť aj do celej Dream Long kolekcie, kde je aj šampón, aj kondicionér, aj maska. Takže aj táto leave-in starostlivosť vás hlavne ochráni pred teplotou až do 230 stupňov. No a tento Miracle Treatment je pre mňa najväčšia topka, pretože krásne vonia, to je jedna vec. Má až 10 benefitov pre vlasy, má vzácne oleje. Po použití tejto bezsilikonovej starostlivosti vlasy prekrásne klžú po kefe, takže si ich nešklbete, čo sa v lete stáva o niečo viac ako v zime, pretože sú vlasy presušené. Nebojte sa ich použiť aj v jednej vlasovej rutine. A keď chcete iba jeden krok, tak tento Miracle Treatment 10 v jednom je pre vás správna voľba, pretože okrem toho, že vlasy chráni, že zabraňuje lámavosti, tak ochraňuje až do 230 stupňov.